evančelie. Predo mnou je kríž, za mnou svet. Troška to súvisí aj s témou, s takou túžbou odložiť to svetské, alebo to, čo od nás vyžaduje svet, a ísť za tým Božím, hľadiť na Boha, aj keď svet možno má nejaké iné zákony, nejaké iné princípy, ale stať si za tým Božím. To, čo si sa pýtala, je to aj o našej hodnote, že na jednej strane zaspieva, že som chlapom, sme iba jedným z mála. Učí nás to takej pokore, že nie sme viac ako niekto iný. A na druhej strane sa tam spieva, že som kvapkou v mori, ty ma znáš. Som zrnkom v poli, ale ty o mne vieš. Viem, že rád ma máš. Že napriek tomu, že sme jedným z mnohých, že sa nemáme povyšovať, tak Pán Boh nás má rád. On nás stvoril taký sme a je to takto v poriadku a sme takto dostatoční.
týmto sa blíži ku koncu náš posledný semestrálny klub. Ďakujem vám za vašu účasť. Dúfam, že vám to prinieslo niečo, že to prehovorilo do vašich životov. Dúfam, že celý ten klub za tento semester mal zmysel, že to mohlo prehovoriť do srdcí ľudí. Aj keď možno nie v nejakej kvantite, ale aj za tých pár ľudí by sme boli vďační a sme vďační. Ďakujeme, že ste nás navštevovali, že ste sem chodili a poďme sa teraz modliť. Poďme ďakovať Bohu za to, že sme sa tu mohli stretávať, že ku nám hovorí. Poďme mu ďakovať za to, aký je a poďme ho prosiť, aby keď začneme ďalší semester, aby nás viedol, aby mohli mať tieto kluby zmysel pre viac ľudí, aby tu ľudia mohli nachádzať svoj domov, aby to mohli spoznávať viacej Boha. Aby toto nebola iba taká služba, ktorú robíme z dotrvačnosti, ale aby v tom bola radosť a túžba po Bohu. Drahý Pane Bože, ja Ti ďakujem za to, že sme mohli robiť tieto mládežnícke stretnutia. Ďakujem Ti za to, že sme mohli v nich Teba viacej spoznávať. Ďakujem Ti za to, že sme ich mohli robiť za účelom, aby mohli ľudia Teba spoznať, aby mohli vidieť Tvoju lásku, aby mohli prežiť Tvoju lásku, aby mohli vidieť, kým Ty si, že ich máš rád, že im pomáhaš, že si pripravený byť tu pre nás a takisto preto, aby sme my videli, že Ty od nás chceš, aby sme žili nejaký život. Ty nás povolávaš do rôznych služieb, do rôznych skúšok. Ty nechceš, aby sme svoj život prežili iba tak pre seba, alebo iba tak, kde nás vietor záveje. A chcem ťa prosiť, drahý Pane, o to, aby tieto stretnutia mohli byť viacej o Tebe, aby tu mohla byť väčšia túžba byť tu pre Teba, byť tu pre druhých ľudí. Daj, prosím ťa, nech je tu viacej Tvojej lásky. Daj, prosím ťa, nech môžeme viac hľadieť na to, kde Ty nás chceš mať, aby sme tu neboli pre seba preto, že my chceme sami načerpať, alebo my chceme prijať, ale aby sme si aj uvedomovali, že Ty nás niekde chceš mať, aby sme dokázali počuť Tvoj hlas, aby sme mali dosť odvahy ísť za ním, podobne ako mal Daniel. A prosím ťa za všetkých ľudí, čo sú tu, aby si mohol meniť ich srdcia, aby si riešil problémy, ktoré oni prežívajú. Prosím ťa, daj nám do srdc viacej lásky a viacej lásky k ľuďom okolo nás, možno viacej lásky k ľuďom, s ktorými máme konflikty. Prosím ťa, daj nám do srdc viacej lásky k Tebe a takisto ťa prosím o to, aby si nám dal viacej lásky ku nám samým, aby sme mohli vidieť, že máme v Tvojich očiach veľkú hodnotu, aby sme sa z toho mohli radovať. Tak, Pane, buď zjavný v našich životoch. Daj, aby sme mohli mať s Tebou blízky vzťah, aby sme ťa nasledovali, aby sme sa s Tebou mohli každý deň radovať a aby sme ťa mohli vnímať ako Otca a ako priateľa. A chcem Ti odozdávať do Tvojich rúk tento klub, toto UPCčko, tento zbor a prosiť ťa o to, aby si nás viedol, aby my sme boli Tvojim nástrojom, aby sme fakt nechodili pre seba, ale aby sme tu chceli byť pre Teba, Pane. Amen.
celý tento rok, Pane, ktorý sme mohli strávať v Tvojej blízkosti, Pane. Tak Ti túžim ďakovať, Pane, za tých, ktorí už majú skúšky úspešne za sebou, Pane. Zároveň to prosím, Pane, ešte od tých, ktorých ešte čakajú nejaké skúšky. Aby Ty si bol s nami aj cez tie skúšky života, ktoré nás čakajú, Pane, skúšky života, ktoré nás čakajú aj od tohoto, Pane, aby sme to všetci takto pochopili, mohli sa stretnúť zase v septembri, Pane. Ak to bude Tvoja vôľa, aby sme tu mohli prísť a učiť sa od Teba, Pane, a Teba mohli chváliť. Teba prosím, Pane, požehnať to leto, ktoré je pred nami. Ty nás prevádzajú všetko naše dny, Pane. Ty si ten úžasný Boh, Pane, ktorý nás dokáže viesť a nasmerovať na to neuveriteľné smerom, Pane. Ty nám dáš, Pane, také riešenia, ktoré človek sám